Čaute, moje meno je Rušiak a dnes si dáme znova a opäť CSK, pretože boli na ňo veľce dobré ohlasy od vás, boli tam nejaké lajky, boli tam nejaké pozitívne komenty, niektorí ste mi písali na Facebooku, že chcete viac takýchto videí a ja vám v tom veľce rád vyhoviem. Začína mi vznikať, ako som hovoril už minulé, super komunita, super ľudí. Takže bol by som rád, ak by ste im pod toto videjko, tí čo hrávate CS-ko, napísali, kedy hrávate. Ale nie, že ráno, po obede, večer, ale tak, že napríklad cez týždeň medzi 4. a 6. cez víkend, vtedy a vtedy, taký konkrétnejší čas. A keď sa nám nazbiera viacej, dáme to dokopy, môžeme si hrať spolu, dáme to na videjko, zabavíme sa a pokecáme si a o tomto má byť si myslím. Takže napíšte mi komentík, pridajte si ma na Steam. A my sa pustíme do hry, nebudeme hrať dneska na zápasíky, dáme si 3 deadmatche, z toho 2 si dáme samozrejme záväpkom, lebo s ničím iným ja deadmatch nehrávam. A ten tretí si dáme tiež záväpečkom, alebo možno so Šmitkou, ale čisto no-scope. A tým to nechcem povedať, že viem dávať nouskop, vôbec práve, že to absolútne neviem. Ale dáme si proste takú zábavičku, aj keď budem mať skôr 4-50, tak proste zabavíme sa a uvidíme, o čom bude a možno sa nám podarí nejaký zaujímavý killík. OK, tu sa vrhneme do hry, dáme sa k CTčka, zabereme si AVPčko a poďme na to. Keď tu si sa niekde spawnol, ja som ťa počul, to si bol môj, to je pohodko. Takže to je pohodičké. Kde si? Netrafili sme ho vôbec. Dobre, teraz áno, ešte hlavičku dostal. OK, toto je dnešná prvá hra moja, takže som na nej ešte vôbec rozstrieľaný. Teda keď som rozstrieľaný, nevyzerá to moc lepšie, ale aspoň niečo, ale vo výskoku som mu chcel dať. A je tam druhý. Už je tam len jeden. A už tam není ani jeden. OK, síce sme vystrelili na dvoch celý zásobník, ale serus. To nám vôbec nevadí. Netrafil som ho. Teraz som musel trafiť. OK, ten akurát padol, ten padol asi tiež akurát. Dostali sme, tak to bol určite no-scope z také blízky. On nemohol stihnúť, on zazumovať. OK, tu máš celkom niekto zachránil. Dobre, tam sme sa vôbec netrafili. A z boku. Dobre, na to, že to je prvá hra, to není až tak zle, keď skôr radšej nechcem vidieť, ale rozohrávame sa, dobre je to. Kde si? Budem ťa naháňať. Ozaj! To sme si moc... Dobre, ja mám malo životov. Nemal, dal som ho ja čisto sám, takže... Aj. Už teraz rád tak, že vybehne odtiaľto niekde. Hore sú naši. Nie. Áno. A nie. Bum, hlavica. Počul som tu blízko spawn. Skováme sa za...
Okay, tu má jeden. Mrtvý. Toho sme vôbec netrafili. Ale aj áno. Za nami. Dobre, ten je dole. Za nami. Búm. Tam bežal. Búm, dole jeden. Búm. Kde je ďalší? Odkiaľ? Dole, odkiaľ? Odkiaľ sa mám pozerať? Poď už z Bčka! Poď už z Bčka! Dole, búm! Okej, okay, dostávame trošku do ruky... Trošku do ruky tá webko. To som netrafil, tak to bolo... Poď, poď, vylez. Dostal to! A nezabil som ho ja. To je... To je úplne ďaleko. Dobré, dobré. Úplne vôbec som sa netrafil. Bum. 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 Dole skočil. Bum. Teraz som dal 5 za sebou, tuším. Bum. 6! Toho som nerozdýchal už, kde je? Bum, a vedľa. No scope, už tam mal ísť, už tam mal ísť. Dobre, toho som skoro mal, ale nemal. Ty si ma videl dlhšie než aj teba, ty... Bum. Tam máš. Kde je? Bum. Dám ťa, dám ťa. Nedám ťa! Jaj, nedali sme ho. Bum. Videl som ho, videl som ho. Videl som ho! Ale už som tu moc dlho, už tu stajem moc dlho. Bum. Ale pôjde tá je to, lebo tam nikto není. On zadu ma šupil. Teraz sa tu spavnul. Spavnul sa tu. Bum, to asi nečakal, čo? Tuším som aj trafil. Až teraz som ho trafil. Aha, dobre. Kam sa chce skovať? Vylez. Vylez! Zabil mi ho. Dobre, tak to jednu novú... Jednu. Mutneme si tohto dementka. Potrebujem počúvať tie detské oné vykrikovačky. Dobrá. Sice meter od neho, ale ináč dobrá. Niekde aj znikec. Strieľa, tam sa strieľa. Pum. Vrátame dole. Oh, chytám. Oh, to mala byť hlava. Aj, to je ten šulisko. Poď sem. Poď sem, ti hovorím. Bum, to asi nebol ty, ale nevadí. Bum. Toho som netrafil od chrbta. Jaj, ale od chrbta sa nemá strieľa, takže... Bum. Ešte hlavu som ti stihol zamieriť, kým ty si sa spamätal. BOOM! BOOM! No! Nerozumiem tomu, prečo nestrelal on skôr, keď mal výhodičku. Dosť podstatnú výhodičku mal. Tu sa spavnul. Bum. Až za to. Bum! No scope! Som ho trafil, ale nedorazil som. Nevadí, dorazím ho pištolkou.
Bum, netrafili sme, dáme na úskok, dáme na úskok. Dali sme na úskok, yeah! Teraz pardon všetkým užívateľom sluchatiek, ale... Tento sa nám podaril celkom, takže som z toho rád. Teším sa! No ale dokážu potešiť aj takéto maličkosti. Tohto keby som trafil, to by ma tiež potešilo celkom. Ale netrafili sme ho. Nevadí, aký máme skóre, 33-20, to nie je až také tragické, skončili sme štvrtý v bodovaní, siete sme sa nedostali na stupeň víťazov, ale to nám vôbec nevadí. To nám vôbec nevadí. Dáme si ďalšiu hru. Už sme celkom rozstrelaní, samozrejme, čo to bude, určite to bude nás dvoječka, počkáme si na hlasovanie. Absolútne sa nehlasuje, zaujímavé, nice, je to tu. Je to tu, takže zahlasujeme. Ó, pozrite sa. Málo kedy sa stane, že súboj dvoch mábie vždycky je dust suverénne na deadmatchi. Takže poďme na to. Arigato. Dáme sa k teroristom, aby sme to obmenili, keď už nie je mapu, keď už nie je zbraň, aspoň teda za koho budeme. OK, zahrievací kolo, šip šip, dávaj. OK, a môžeme ísť, pavník na šorte. A my sme vlastne teraz, joj, však ja som proti ním, predsa. Dobre. Trošku im blbne monitor a musím tam vždycky klepnúť a potom nevidím. Teraz by som strieľal po teráčoch, mal som si nehať asi. Tráfil som svojho, paráda. Dobre, ale hen ten dole. Poďme, zatiaľ nám to nejde. Sa dalo čakať, že odtiaľ vybehneš, keď všetci sú na mojej tejto strane. Dobre, však prečo nie? Jasné, zastrel ma. To som netrafil. No však preto. Okej, máme tu nejaký podmazík. Takže copyright jak lusk. To sme netrafili. Ešte tak. Nejaký remixík. Aj by som ho mútol, ale vyzerá to celkom zaujímavo, takže nebudeme to mútovať. Dáme si to do hry. Myslím si, že aj tak navždy CT pesnička ostane Prodigy a... Vole. To, jak sa to volá, je, čo rating, či jak sa to volá. Ameno. Vidím ti prdku. Prdku som ti videl, úplne som ti odstrelil ľavú púlku. O, bum, hlavica jak lusk, úplne som videl, že mu tam zamierim. Úplne som to čakal, lololololololo. Okay, takže nezabili sme ho. Hore. Čo si myslíš, že som ťa netrafil, alebo čo? Boom! Nie! Už som to dostával z dvoch strán, už som sa nemohol. Nie! Bože! Tu je. Ne, ja som ho netrafil. Ne, ja, toto je ten problém, čo vám hovorím, že ja odzadu neviem trafiť niekoho. Mne sa musí hýbať. No scope hlava. To mohol byť tiež no scope pick. Na schvál som ho ani nezoomoval, že si... OK, no poď. Dlho si mal ochranu. Skoro. OK.
No, trafili sme ho. OK, ani teraz. OK, z boku. Noscope. Oh, nie, za nami je. Pum, noscope. Hlava. Pum. Pum. Kde je ďalší? Poď mi do rany. Môj. Boom. Okej. Boom. Tu je. Okej, môjte, dobre. Boom. Okej, momentálne nám celkom ide. Je to hudbou. Ó, tam je. Boom. Netrafili sme ho. Nie. Pum. Nie. Pum. Nie. Dáme mu noskop, ale už nežije. Zabil si ho. Kde je kto? Tam si myslíš, čo sa skováš za tými onými submi? Som ťa videl. Som ťa netrafil. Bože. Teba som trafil. Tak nerad stojím. Z všetkých strán, keď príbehne, tak som dole. OK, strieľa po nám a spredu mu ide jeden. Toho som nezabil a zadu mu ide jeden. Boom. OK, tu sme počuli spawn. Zohol sa! Ozaj sa zohol. Kde? Tu je. To bol môj, tak je dobre. A tu ďalší. Nie, pohodičke. Tu kryje ma jeden. Dobre, zatiaľ je to čilík. O, tu padol. Netrafil som ho! Však preto. Toho som mohol dať, nedal som ho. Čo si myslíš, že odzadu ho dáš? To kam som vystrelil? Úplne sa mi teraz hlava nestotožnila s prstom. Ty si není môj. Kto to strieľal? Priznaj sa. Kedy to bol? Yeah. Tak to spám v strede longu. Aj hore, ja vidím. Musel som počkať, kým zrejme odíde z toho svojho stráženého, teda sa zbaví tej aury nesmrteľnosti. Pum. To nie. Dobre. Tu sa spavnul. Toto je, že ho od chrbtu netrafím, aha. No však preto. No pokiaľ nejak divoko nekľučkuje, tak... Vážne, že nie. Tam bol. Ide na short, ale je moc na boku. Ok, už tu stojíme moc dlho, budem jeden dole. Čakal som, že toho prišiel druhý. Čakáš, že so príde žolík. Bum, dostal to do hlavy, tuším teda do nôh, do... Niekam to určite dostal! Nie mňa. To vážne prežil? Nie, zo mnou scope, už som strieľal. No však poďme, trošku lepšie by nám mohla ísť karta. Chce si môj? Tu tam hore není. Boom. O, ma trafil do nôh.
Boom. To musel chytiť, nechytil? Asi nie. Nie! Počul som už kroky, ale nechcel som sa ani na mapu pozrieť, či je to môj, alebo to není môj, boom ho. Moje, pohodka, o! Boom ťa! Noscope, noscope, noscope! Nedáme noscope, dáme ho. O, to musel chytiť. Noscope, nie, ešte jeden, poď ho. Bože, niekto mi ho zabil. To vážne som netrafil ani jedno. Ok, tak teraz, to som nepochopil. To, a! Však... Ježiš, to mi vybehol, to som ho nečakal. O, noscopeek! No a skoro som vystrelil. To opäť končí. Noscope, dám ťa noscopom, nedal som ťa noscopom. Ajajajajaj. Kej skóre máme. Lepšiu, kde som? 36-25. Aha, trošku horšie. OK, a teraz si dáme teda tu tretie kolo. A to si dáme čisto noscope, že nebudem zoomovať, či bude cez celý long, alebo nie, proste budeme to plieskať, len taký fukot. Takže znova tu bude dať dvojička, že čo iné by sme čakali, že tu bude. A dáme si noscope na nosy. Môžeme tipovať, koľko ich dáme, ja tipujem, že za celé kolo 6, odvážnych 6 si dávam, že 6 ich musím zabiť noscopom a teda vlastne jediným killom. OK, dáme si, čo som hral, dáme si takto proti T-čka a poďme na to. Poďme na tie noscopy, hatame. O, nič! O, Bože! To nie! Ó, tak to keby som naletiel, to len tam. Jeden dole! Druhý dole! Tretí dole! Fúha, tak toto som... Nečekal, poď, jaj! Nečakal som, že hneď na čerku, lebo budem mať troch noscopom. Okej, ale mal by som chodiť niekde, kde sú najmenšiu vzdialenosť. Toto sú moc veľké vzdialenosti, aby som tráfal. Joj, to je mohol byť tiež, tam je. Už som chcel mieriť, ale povedal som, že nebudem mieriť. To môžem môcť aj takto len vyskúšať, či ho tráfim. Aj to môžem len opáčiť. Poď. Vybení niekde. Op. A bum! 4. O, dal som ho do nohy. Fakt som ho dal do nohy, však som videl tú krv. Jasné, že som dal ešte, teraz mi dalo asistenciu za neho. Takže som ho trafil. Síce do nohy, ale z vzdialenosti. To je mohol byť. Neviem ani, že som vystrelil. Ale to vôbec nevadí. Okej, to je moc veľká diaľka, to nebude meni. Pozrite. Takže nejaké noscopeky tu máme a držíme sa s noscopom v tabulke. Veľmi, už asi nie. To som vyspadol. Že vyskúšame si... tam je. No neviem, či som ho zase netrafil náhodou. Uvidíme, či nám neprepíše za chvíľu za niekoho asistenciu. Okej, to
mohol byť, ale nebol. Tady idem, idem, tady to. Tady to, som dali, ale nedal som ho ja. Jaj, do nohy som ho zastrafil, do nohy. Dám ho. Skoro. Alebo ani vôbec skoro, bolo to pekná vzdialenosť, ale nevadí. Poď, dám ťa noscopom, ty šulinko, poď sem ti hovorím, kde si? To sú už není. Kde si ďalší? Tu je. BOOM! Hlava cez dvere noscop! Poď. Jaj. Škoda ho. Jaj, to som odveril asi, keby ho chcem dať. Musel dať hlavu. A ešte je pozad biedne strieľanie, to neviem. Počul som ťa, že si tu. Koľko máme? Máme 6 kg, takže splnil som si svoj odvážny cieľ. Videl som ťa, idem po tebe. To muselo byť tesné. Kde? Ježiš, ja som aký slepý. Ja sme vôbec, Jaj, to muselo byť tesné, poď, vybehni, tam je. Vôbec neviem približne kam mám mieriť, aby som ho trafil. Toto není ten správny stred. Nič. Strelíme sem. Teraz som trafil presne na tunel, keby tam bol, tak ho mám. Toho nemám. Dobrá. Nemám. Nemám. Ty si môj. Nemám. Kúre, ňajs. Trošku rozdiel trafiť ho z 2 metrov a trafiť ho na celú vzdialenosť, samozrejme. No tak to sa dalo čakať, že no. Hlavne keď stojím proti AVPčku, je to vážne. Nariť som mu strieľala. Pardon, ale... Už celkom pekná vzdialenosť bola na to. Do nohy zase! Dalo mi asistenciu za to. Kurňa, už som trafil takto. Vlastne môžeme si pozrieť, koľko asistencií máme. A mám 3 asistencie, takže troch som takto lúskol do panožky. Teda ja to dostal. Videli ste tú tesnotu? No tá prvá ho lízala normálnemu gulky už malo. To išlo vedľa ramena, ale samozrejme nebola úplne zle mierená. Ani táto. Spavnul. To bol môj. Dobre. To určite. Som musel kúkať, že prvé 2 kola som to tam celkom lúskal, ale teraz mám skore nič strašne veľa. Poď.
to keby ťa dám, tak to určite by som... To by som ťa určite trafil. Skoro a vôbec. Aha, skoro a vôbec. A nie! No však preto. Ajajaj. Pôjdeš tajto. To je paráda. BOOM! 11 kilov. To som mohol dať tiež. A to som mohol dať. What the fuck? Aké noskopíky tu máme započítané. Presne ich 12. Do nohy. Zas do nohy. Paráda. To kam som strieľal tú prvú? Však som lietadlo mohol zostreliť s takou šupou. Dobre. Hlavne, že ideš po prvom mne. Odzadu. Všade je to odzadu, tak odzadu. Bum. Dobre! Tak toto ozaj. Dobre, skoro. Do nohy som ho trafil a... Nie! Cez múr! Noscope! Kolo sa nám končí, máme 13 kg noscopom. Dáme si to na diaľku, dáme si takú diaľku! Nedáme, skúsime to. Nedáme, ešte raz, poď. To som si moc dôveroval. Tak by išla aj tak vedľa, videl som, kam som strelil. Okej. Noscope. Ešte jeden. A ešte jeden. Mohol som ešte raz vystreliť, ešte raz som ju tam mohol pustiť. To sú všetci, tam je jeden. Do nohy! Zase do nohy! Okej, záver skóre 15 a 3 asistencie, takže ne, keď tie noscopíky sme si tam nalúskali. A toto máme záver videjka. Som rád, že ste si toto video pozreli. Ak sa ti to ľúbilo, daj like. Ak sa ti to nelúbilo, daj like. Ak si chalan, daj like. Ak si baba, daj like. Ak si človek, daj like. Proste, daj like. Samozrejme, tí, čo nemáte odber, dajte odber. A hlavne mi napíšte do komentu, tí, čo hrávate CS-ko, čo sme sa bavili, že kedy teda hrávate, aby sme sa dali nejako dokopy a kľudne zahráme si len čisto Slováci a Češi. Zabavíme sa a pokecáme si. Takže napíš mi to tam a zatiaľ sa majte a čaute.